Vidím viac. Alebo by som aspoň chcel. Určite to všetci poznáte a určite ste to všetci zažili, že v niektorej práci ste mali kolegu, kolegyňu, nové pracovné miesto, kde sa tomu dotyčnému nedarilo. A nikto poriadne nevedel, že čo s tým urobiť, tak sa poďme na to trošku pozrieť. Ja som tá, ktorá prichádza z pôvodnej práce a so svojím nákladom. A hľadám nové pracovné miesto, na ktoré by som sa rada chcela posadiť. A teda skúšam sa naň posadiť. Nejak sa mi tam ťažko sedí. Čuduješ sa? No, čudujem sa. Pozri sa, čo máš na chrbte. S čím si prišla na toto nové pracovné miesto? S ťažkým nákladom zo starého zamestnania. Áno. A ty si ho dobrovoľne priniesla? Skúsim iný pokus. Uh-huh. Skúsim ten batoh nechať ten náklad v starej robote a nejak sa im poďakovať, že to patrí im. A možno skúsim prísť na to nové pracovné miesto bez toho nákladu. Wow. Aké to je? Je to iné a normálne tu mám priestor pre seba realizáciu. Uh-huh. Toto sa mi páči. Jasné. A teraz si predstav, že by si došla s tým nákladom, ako dlho by si vydržala? Skoro vôbec. Skoro vôbec. A potom po tebe by došiel ďalší a ďalší. A každý by si priniesol svoj batoh s nákladom. Dobre, ale môže sa mi stať aj táto varianta, že budem nový človek a na tej vašej stoličke bude ten náklad? Jasné. A to sa veľmi často stáva. Poď si to vyskúšať. Dobre, takže prichádzam. Milý pán zamestnávateľ, ja tu nejak neobsedím. Uh-huh. No ale však máš všetko, čo potrebuješ. No, nerozumiem tomu. Nemám miesto na sebarealizáciu. Aha. Takže úplne v pohode sa môže stať, že v tíme alebo vo firme existuje miesto, ktoré je zaťažené. Idem preč. No, tak radi sme ťa videli, však si zoženieme niekoho iného. Ktoré je zaťažené práve niečím, čo sa na ňom stalo predtým. V rámci nášho cyklu Vidím viac, zameraného na systemický leadership, sa môžete dozvedieť, ako čítať tieto vzorce, ako s nimi pracovať, tak, aby ste vedeli aj takéto ťažkosti prekonávať a možno im predchádzať. Takže pozrite si PDF-ko pod videom a kliknite si na Vidím viac.